Pozývám vás na prednášku Bezpečnosť privátnych kľúčov vo Windows. Myslíte si, že sú vaše privátne kľúče skutočne privátne? Ukážeme vám, koľko práce dá hackerovi, aby ich získal. A že tej práce zas tak moc nie. Pozrieme sa na implementáciu softvérovej a hardvérovej ochrany privátnych kľúčov vo Windows. A predvedieme vám rôzne útoky, ktorých cieľom je váš privátny kľúč odcudziť alebo ho aspoň bez vášho vedomia použiť k digitálnemu podpisu.